Mladý vodič, ako tvrdil polícii, nehodu spôsobil naschvál. Vraj chcel skúsiť, aké to je a či sa pritom aj zraní. Pokojné ráno na Hlavnej ulici narušil silný náraz. Ľudia, ktorí vybehli von, našli auto prevrátené v potoku. Šoféroval ho 23-ročný mladík. Na rovnej ceste zrazu strhol volant a narazil rovno do železného plota. Takýto betón. A ešte aj tá bradľa. Zabetonovaná v tom. No, tak to musela byť šupa. Po náraze začalo auto horieť. Ľudia sa snažili oheň uhasiť. Mladý vodič stihol včas vyliezť von. Nie, vybehol. Keď bol v jarku tamto vtrtkaný. Keď bol v jarku, keď toto nabral. No to je reku zahlušený. Idem pozrieť. A on cez oblok vyšiel a bežal sem. A nič mu nebolo? Nič ani skaza. Všetkých prekvapil vysvetlením toho, čo sa vlastne stalo. Nebola to vraj vôbec náhoda. Na vlastnej koži chcel skúsiť, aké by mal náraz následky. Svojou hazardnou jazdou však mohol ohroziť ľudí na inak rušnej ulici. Tak som chytril vodu, inak sa ide umyť, studenou vodou a láhnuť som ho dala. Vzhľadom na jeho momentálny duševný stav bol prevezený do Zvolenskej nemocnice. Hoci ho hospitalizovali na psychiatrii, po niekoľkých hodinách ušiel. Rodina si jeho správanie nevie vysvetliť. Teraz ho hľadajú policajti. Pre televíziu Katarína Kováčiková.